Dobrý deň, zdravím všetkých priaznicov zdravého životného štýlu. Dovolte mi, aby som sa vám v úvode predstavila. Volám sa Natália Lenartová a 13 rokov som reprezentovala Slovensko vo fitness. No však medzi moje najväčšie úspechy patrí trojnásobný titul majsterky Európy a dvojnásobný titul majsterky sveta. Profi kariéru som úspešne ukončila účasťou na najprestížnejšej súťaži vo svete Fitness Olympii. Počas mojej športovej kariéry som sa venovala gastronómii, prevádzkovala som hotel s reštauráciou zhruba 7 rokov. Ako už všetci veľmi dobre viete, pre dosiahnutie vytúženej postavy je okrem cieleného pohybu dôležitá aj strava, je to dokonca až 70%. Rozhodla som sa spolupracovať s firmou Ryba Košice práve pretože má dlhodobú tradíciu, ale mnoho ľudí ju pozná iba cez tresku a nevie o tom, že skutočne má veľmi dobré a kvalitné ryby. Preto by som vám chcela odovzdať čo najviac vedomostí, aby ste dosiahli čo najskôr svoju vytúženú postavu. Pripravili sme pre vás sériu videí, kde vám ukážem, ako sa dá ryba pripraviť zdravo, chutne a bez kalórií. Sledujte fanpage Ryba Košice, už čoskoro vám predstavíme prvý recept.